Saquemos si hay snow. Výborne, Vlado. Krásne. Pri ňom, Dano. Neskáč hneď. Braň, pri ňom. Výborne, Vlado. Hraj! Roztiahni, všetci traja ste na sebe tam. A idem. Lukáš Samu. Pri sebe zaste všetci. Raj. Gusto hráča. Pri ňom, Vlado. Von, ešte trochu. Hráčo, hrám, pri ňom. Dvaja ste, dvaja, von. A ideš. Výborná. Gusto pri hráčovi, pri ňom. Thank you.
Bráň! Ruky! Hraj! A rozhoď už! Rozhoď! Poď, Vlado. Dosko, chlapci. Bež ním, bež! To je ona. Bránim hráčov! Sleduj si hráča! A pri ňom Vlado, ruky! Dobrá obrana, Vlado, dobre. Doskok! Pri ňom, Vlado, pri ňom! A poď hore! Za pol minúty do konca! Braň! Šesť päť by malo byť, teraz 7-5. 8? Výborne! Hraj, nestaraj sa ostala, hraj! Faul? Si srandu robíš? Fič, tak je toto faul bol, to spýta ako na haňbu úplne. Malým chlapcom si toto pýta, jak kokot. Pri ňom! To je ona, Vlado. Dobre, hraj! Nelamentuj, hovadiny. Výborne, Dano. Hráč! Musí byť tri. Hráj ešte. Hraj!
Za 3. Dosko, chlapci. Dvaja na sebe. Po ňom, doňho. Čas nemáte, doňho.